A priznám sa, ja sa teším na všetky tieto veci, pretože ja rád rozprávam a rád sa bavím s ľuďmi, s ktorými si dokážem vymeniť určitý typ informácie, ktorá je pre mňa hodnotná, takže mal som veľkú radosť. Predstavu nemám, ale mám pocit, že snažím sa vždy odpovedať tak, ako mám práve pocit, že by to stálo za to, takže snáď sa to podarí. A čo by sa opýtal mňa? priznám sa, ja trému moc nemám, ja sa teším na to, pretože ja som aj prednášal pred študentami a na to mám určitú techniku, akým spôsobom zvládnu tú trému a ako sa skôr sústrediť na to, čo poviem, ako to poviem, akým spôsobom, ako mať trému z toho, čo príde, lebo to príde. Ďakujem aj ja.